Noc, keď s dňom sa snúbi a svitanie ma hladí, v tej chvíli som spojený s nením, čo život môj na zmysel mení. Myšlienkou sa dotýkam po výčňelkoch zeme, čo Boh pre Adama vytvoril, aby bol blízko žene. Jej pôvab a neha ma nežne objíma a v tej chvíli som muž, čo svoje potomstvo v jej očiach vníma. Žiada o splynutie, ktoré len intimite najväčšiu odovzdanosť a rozkoš v gejzíroch opojenia prežíva. Tep srdc v spojení lásky, symfóniu, harmónie zvukom poháňa a rytmom tiel klzajúca potom intenzitu pulzu sprevádza. Už ani tých nestačí, no túžba uspokojenia jeden druhého energiu vháňa, ako mlyn, čo voda hladí a tak nežne v objímaní jeden druhého do bezstiažového stavu miestami dostáva, tu zrazu sopka chrlí a nežnými hláskami je pevne a nežne dotýkaná. Zjednotenie splynutia sa v opojení prelinulo a plody lásky srdce a túžbu naplnilo. Slová nedokážu vyjadriť, čo v srdcia prežili, ale vedia, že v intimite sa v jedno dokonale spojili.